Tak čaute ľudia. Tu nám mám Peťa. Tvojho spolužiaka. Tak sa pozdrav. Čau. Tu máte Dorku. Áno. Čau. A my dneska budeme si dávať otázky. Začína Dorka. No a ešte, že ide prvá. Dorka dáva mne otázky, ja Peťovi a Peťo Dorke. A ty dávaš komu? Ja Peťovi. A kto teba a tebe? Jaj? Dobre. Ty mne. No, takže môžeš ísť. Kde odišli Mária a Jozef, keď Jozef mal zlý sen? Čo? Náš má výber. Do Paríža, v Egypte alebo v Reuza, alebo zostali tam na tom mieste. V Egypte? Áno. Yes! Naozaj, v Egypte. Mám 1 bod. Sam má 0 bodov. Mám 1 bod. Takže, Teraz dáš mne? Peťo, zjedz 10 sušienok. Dobre si šušinky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kameruj to. Na kameruj. Stop. Stop. Stop, Peťo, stop. Vydal si to úplne zbytočne. Stop. Poď sem. Poď si sadnúť. Pozrite sa na jeho ústa. Môžeš dávať Dorke otázku, Peťo. Oj, Toto video není vhodné pre citlivé povahy. Tu poď. Je to vhodné pre citlivé povahy. No Peťo, dávaj Dore otázku. Dávaj Dore otázku. A potom sa vymeníme, že pôjde Peťo, ja a ty. Dobre. No, Peter, no. No, Peťo. Dobre, tak zatiaľ ty dávaj. Mne. Nie. Počkaj, ja potom ešte Peťo musí dočúvať. Však Peťo, rýchlo. Chvíľku strpenia. Budeme mať rozprávať vtip. Ticho. On už ide. To je prvý najlepší slovenský youtuber. Teda. Gogo. Nie. Musa. Počítaj sekundy. To je český. Ty si tam napísal slovenský. O, Peťo trapas. Takže... Musa. Ale on je český, on je Čech. Tak prečo s Gogo? Teraz so Musou. Dobre, tak túto otázku nedávaš. Dobre, takže Dora, ty. Nie, teraz Peťo mne. Druhá otázka. No, to je to isté. No, takže dávaj. Máš samou medailu? Mám 4 medaily. Môžem ti ich ukázať. Vidím len 3. Neviem. Aha. Umenie je lepšie. Ja kričíš. Takže prvá, bronz za lyžovanie. Ja mám iba titulný, alebo hrám. Druhá, Zlatá. zlatá za lyžovanie. Tiež. Trapas. Tretia za turnaj hokejový. Za hokej. Dobre, ste to už videli. A štvrtá, že som išiel do 3. ročníku z hokeja. Vyzerám jak stromček, ne? Ne. Takže dávam otázku. No, takže nájdi lepidlo. Máš na to 7 sekúnd. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, stop! Áno. Neférové. Takže dávaš mne. Dobre, takže najrýchlejšie auto na celom... Druhé najrýchlejšie auto. Peťo, ty to vieš? Lamborghini! Hej, viem. Ty to nám Lamborghini? Bugatti Nie, Veyron! už nie. Takže počkaj. Počkaj, ja nemám like. Iba ja mám jeden bod. Vy máte nemám čo nula. len. A Peťo má ťažké otázky. No dobre, takže ja dávam Peťovi. Dones pomaranč. Môžem na to 7 No, ja sekúnd. nemám rád pomaranče. Raz. Musíš. Choď. Však dones ten pomaranč, Peťo. Kde? Je v kuchyni. Choď. Choď, musíš. Ne. Musíš. Dobre, tak ty. Ale keď... No, však choď. A neviem, čo to je. Však tam je kuchyňa. Však A choď. neviem, kde to je. Musíš ísť. Kuchyni. Nie, Peťo, ty musíš. Ty, ale veď ty. No Už dobre. 7 sekúnd prešlo. Dorothy, ideš. Ešte Už 7 sekúnd. Nepočítal som. Ideš. Raz. No počkaj, postav sa najprv. No však. Raz. No. 3, 2, 1. Raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. A, už prešlo. Peťo, nemáš bod. Takže Peťo dávaš mne otázky. Dobre. Nie, Peťo dáva mne otázky. Ja aj no, hej. No dávaj. Čo? Nie. Samo má radšej počítať, alebo Ja aj no. alebo notebook. No, Notebook. notebook alebo Notebook. ten notebook. Tablet. No, notebook, Mobil. tablet a mobil. Čo máš najradšej? Všetky veci. Ale to ja? Nie, ona má hovoriť. Veď. No, takže 7 sekúnd. Raz. Tablet. Dva. Peter? Aj. Všetko. Ja mám všetko rád. Najradšej. Nič. Jaj. No, a nič. Nič nemáš rád. No, ide. Dávaš mne. Nie, počkaj. Peťo? Ja. Tak? Áno. No, Ja dám tebe? áno. Ako hudbu mám najradšej? Hoci ako môžeš aj čas tej pesničky. Metaliku. Rockové hudby. Country. Country, ty si debil? Ja ľudné. Ja milujem. Nie, už prešli. Aké? Akú? Nepoviem. Musíš. Dobre, to si. Ja milujem country. Počkaj, ja som neňavý. Vieš ten, čo vyhral Peto tých Neviem. Oscarov? Dobre, Neviem, ako sa volá. Dobre, to je jedno. Peťo. Tebe? Ty mne? Áno, ja tebe. Prečo sa tu Zarecituj. niečo zdvihlo? Dačo Nič. zelené. Nič. To môj bakery. Zarecituj jednu slohu tvojej básne. Ťuky, ťuky, jeden večer ozval sa spod Nevidno krídla ťa nikde. mama kačka pobližšie. Ťuky, Stop. Dobre, ešte raz. ťuky, Vy? ťuky, No, môžeš. ťuky, ťuky, v jeden večer ozval sa spod krídla mama kačka natešene hneď to krídlo zodvihla. Stop. Ale iba jednu slohu. Veď to bolo všetko. Dobre, máš bod. Takže 0, 1, 1. Peťo, dávaš mne. Dávaš mne. A nie Dore? Mne. Mám rád Peter, ťa vôbec nevidno. Nie ťa vidno. Pobližšie. Nemáš. No, ty si taký trefil, ty nevieš o ňom nič. No tak to. Dobre, No. Dora. Počkaj, Ako? hneď som tu. Dobre, ťa. Lebo tu je taká úloha, ktorú, že Peťo mal doniesť tie pomaranče. Ja teraz musím ísť.
Keď si sa bol pozrieť to video. Nerob to. Už 10 Ja som dostala jednotku z testu. Zistil som, že nemáme pomaranč, tak tu je mandarinka. No. Mandarín. No, takže... Môžeme si ju dať? Oddelíme si ju? Počkaj, no. Oddelím ju. Takže Didáky. Toto je mal si dať. zjedz mandarinku, Dora. Ale čakaj, mísku potrebujem na ošúpanie. Jaj! Jak to bola tá pesnička? Mandarinka, belinka. Peťo, No. dnes sa budeš robiť čo zle. Mandarín, bendarinka. Vyletel z nej Mandarinka. velikánsky prd. Čo? Peter vôbec si nevidno posúť. Dobre, takto. No takto, stačí. Čaute, youtuberi. Vieš, že sa so mňa budete Zaverte dvere. Máš... Ale to je ťažké, lebo musíme ešte aj ošúpať. Dobre, raz, dva, Kato, nevieš šúpať. 4, 5, 7, dobre. Skúsim to ja. Ale potom ja chcem. Ale ja nie. Ja nemám. Dobre, no, takže... Ale ty ju musíš odšúpať, hej? Počítaj, kto počíta? Ja počítam. No, takže... Peter vôbec si nevidno. Nie ťa vidno. No, budeš takže... šúpať. Hovor. 1, 2, 3, Vystrieklo. 3, 4, Bože. 6. Peťo, môžeš... Dobre, teraz ty to môžeš šúpať. Ja teraz, pretože